Zdravím divákov podcastu Športovo, Nešportovo na webe podcasty náš Naším Naším štvrtým hostom v tejto sérii je hlavný tréner MFK Zemplín Michalovce, pán Petr Struar. Dobrý deň všetkým. Poďme teda na tradičnú anketu, blesková zoznamovačka, v ktorej sú dve možnosti a treba si vybrať jednu odpoveď, ktorá vám alebo tebe teda je v srdcu bližšia. Poďme na to. Messi alebo Ronaldo? Ronaldo. Hokej alebo hádzaná? Hokej. Okay. Bech alebo bicykel? Bech. Vyhrať 1-0 alebo vyhrať 5-4? 1-0. Tradičná odpoveď od trénera obrancu. Vyhorľada alebo šírava? Šírava. Tričko alebo košela? Tričko. Káva alebo čaj? Káva. No a tradične pivo alebo kofola? Kofola. Tak to isté odpovedal aj tréner Petruš, ktorý si zvolil kofolu. Zatiaľ je to 2-2 na tieto výbery. No a tréner Petruš Tri dni potom, ako sme odvysielali náš stream a náš podcast skončil na lavičke MFK Zemplín Michalovce, takže neobávaš sa nejakého podobného scenáru? Tak dúfam, že to nebude tak rýchle a chcem, <laughs> chcem tu na, uh, určite trénovať dlhšie a, a hlavne chcem odviesť dobrú robotu s mústvom, aby sme sa posunuli v tabulke vyššie. Základom bude určite herne prilákať uh, na tribúny ľudí. To je samozrejme alfa omega, bez toho to nejde. Keď si prišiel do Michalovec, v akom stave si našiel kabínu? Boli hráči s tým jedným bodom na spodku tabuľky, možno takí so zvesenými hlavami medzi ramenami, alebo už to, že prišiel nový tréner, ich nejak nakoplo? Tak myslím si, že ten impuls dostali do kabíny a mali sme málo času, ale fakt veľa roboty sa spravilo individuálnymi pohovormi, či už v skupinách, možno s tými zahraničnými hráčmi ale aj individuálne, kde sme, kde sme si pozvali tie osobnosti týmu, kde nám povedali, že partia je fajn, čo to nás veľmi tešilo, že, že tí chlapci chcú ťahať za jedno, len povedali takú veľmi peknú myšlienku, že každý z nás tam musíme dať niečo zo seba ešte viac. Hej? Že, že sú si toho vedomí, že majú to v sebe, len tá, tak aby som povedal, seba dôvera a sebavedomie ešte tým chalanom chýbalo, ale... Uh, tieto posledné zápasy, čo sme hrali a získali sme uh, v podstate body, tak určite uh, im to prihra k tomu, že, že to sebavedomie by malo ísť uh, vyššie a, a vedeli by sme byť vyrovnaní uh, dvom súperom, ktorí uh, sú v podstate uh, stálymi účastníkmi a myslím si, že sú to dobré mústva a boli sme im vyrovnaní súpermi. Mm -hmm. uh... Keď si hovoril, že teda prvotná, prvotný aspekt bola motivácia, teda nájsť, nájsť hráčmi a nejakých motivovať. Čo ťa ale ako prvé napadlo, keď si možno už aj podpísal zmluvu s Michalovcami, keď ste sa dohodli, že čo bude prvé, čo musíš urobiť a nejak niečo zmeniť? Tak každý, každý vnímal Michalovce, že, že majú jeden bod a inkasujú hlavne veľa golov. Takže takou prvotnou úlohou celého nášho realizačného tímu bolo stabilizovať organizáciu hry celého mústva, nielen obranej formácie, v defenzíve, čo si myslím, že sa nám podarilo. V posledných dvoch zápasoch sme dostali jeden gól a od toho sme sa chceli odraziť, lebo vieme, že čo sa týka kreativity a aj možno zložením toho mústva a tých hráčov, vieme, že, že tú ofenzívnu časť majú lepšiu. A, a na tomto by sme chceli v podstate stávať, že, že sa odraziť od tých základov a, a prechádzať e, do strielania gólov a tým pádom, keď budeme fakt stabilní vzadu a nejaký ten gól dáme, tak budeme mať aj viac bodov. Presne to ma aj tak trochu napadlo, že Michalovčania stále boli ešte, či už v druhej líge, alebo prvej líge, aj, aj super ich tak vnímali. Hovorilo sa o tom, že hrajú pekný ofenzívny, atraktívny, kombinačný futbal v posledných rokoch trochu mústvo strátilo tú tvár. Čiže je tvojim cieľom postaviť tým na pevné nohy defenzívy a opäť mu vrátiť niečo podobné, ako to bolo v minulosti? Tak áno, ten potenciál, čo sa týka tej kreativity a tej hernosti je tu o, veľký, si myslím, a a ten nebudeme chcieť vôbec brzdiť, ale proste musia byť určité princípy, ktoré budeme chcieť, aby sa dodržiavali, či už defenzie, či ofenzíve. A, a ja si myslím, že im to len môže pomôcť v tej ofenzívnej fáze že, že tie góly a myslím si, že aj ten raz posledný zápas ukázal zaujímavý fotbal pre divákov že boli tu jednotlivé akcie či individuálne prieniky takže myslím si že sa k tomu určite vrátime Kde by kádr možno ešte potreboval trochu doplniť, posilniť? Kde ho najviac tlačí topánka? Tak určite, určite tá pozícia, ako už som to deklaroval Hrotového hráča, nám tu chýba a potrebujeme v podstate mať deviatku, ktorá nám bude vedieť dať, ja hovorím, aspoň 7-8 gólov za sezónu. Keď sme sa bavili aj o tej defenzíve, tak v začiatku sezóny sa hľadal taký nejaký vhodný, vhodná formácia, častokrát boli aj médiami, aj fanúšikmi kritizovaní. Marianovič volal na kysom, že sú príliš mladí, že kopili chyby teraz prišiel Jeržábek, vyriešiť ten problém on, alebo vidíš to tak, že už sa rieši ten problém v defenzíve aj vďaka jeho príchodu? Tak áno, Mišo je najskúsenejší hráč. Je pravda, že prišiel neskôr, musel sa, i keď tu hrával, ale musel sa žiť s tým novým ústvom. Je to v podstate novotvorené, neviem, 12 hráčov odišlo v lete, takže aj to malo možno vplyv na tie výsledky ale pomaličky sa tá defenzíva stabilizuje a ja tých našich mladých hráčov by som vôbec nejak za to nekritizoval. Možno boli na niečo zvyknutí, ale teraz pomaličky pôjdeme tými systémovými vecami aj do nich, a aby, aby trošku taktickejšie hrali a aby tú skúsenosť práve od Myša získavali. Spomínal si aj Goražovčáka. Bol možno aj on takou výzvou pre teba v v tom, že si prijal Michalovský klub a že si prijal Michalovskú ponuku, je pre teba vlastne výzvou aj to, že, že je to starší hráč vlastne ako ty, lebo ty máš 39 rokov, on má 40. Uh, takže berieš toto ako výzvu? Tak s Igorom sa poznáme aj osobne, aj z čias, keď sme hrávali proti sebe, každý vieme, akú kvalitu má, akú kariéru v podstate spravila a aktuálne je vo veľmi dobrej kondícii. A uh, každému trénerovi taký hráč môže len pomôcť a byť tou predlženou rukou, čo dúfam, že uh, Vigorovi uh, bude mať. A, a myslím si, že uh, či som sa na ňo uh, nejak tešil, tak uh, bral som to tak, že je tu hráč, ktorý je skúsený a vie mi pomôcť takisto. Uh -huh. Keď bol Igor v našom podcaste, tak on hovoril, že pri tom kádri aj pri mladšej partnerke, že stále mladne, tak omladol odkedy odkedy si ho naposledy videl. <laughs> tak musím povedať, že <laughs> Nechcem to nejako zle povedať, že, že vyzerá, vy, vy, vyzerá, vyzerá fakt dobre, udržiava sa na tréningoch, v podstate nemá nejaké úľavy, nejak má nejaké pracovné vyťaženia a dobre vedieť, že má tú mladšiu partnerku, to som nevedel, no, takže musí byť v kondícii či už na ihrisku, ale asi aj v súkromí. Takže už asi vieme, prečo kvitne. Určite áno, tak... To zázemie, ktoré, ktoré každý hráč má, určite pomáha, pomáha hráčovi, aby, aby podával najlepšie výkony aj na ihrisku. Ty si pôsobil predtým v Ružomberku, kde bol ten káder hlavne zložený zo slovenských hráčov. Vlastne prakticky celý káder, celé, celé musto bolo slovenské. Teraz je to trochu inak, v Michalovciach je viacero národností. Ako si na toto zvykáš? Tak musím povedať, že tá filozofia taká bola v Ružomberku. A, a, a toto bola z jedna z vecí, ktoré, e, ktoré ma motivovali ísť do Michalovec, že tešil som sa na prácu so zahraničnými hráčmi, lebo v podstate e, človek si to môže vyskúšať, aké majú mentalitu, zlepšiť sa, e, jasná vec, že v jazyku a v tej komunikácii s nimi, či už e, psychológia tam bude takisto trošku odlišná a tiež si to bude musieť zvyknúť, e, vnímať, vnímať tú ich e, odlišnú mentalitu. A, a na toto som sa tešil a bola to taká výzva pre mňa. Prekvapilo ťa niečo, že si teda mal tých slovenských hráčov zväčša a teraz možno nejaký zahraničný a hop, tak to by som nečakal, že toto sa môže stať? Tak musím povedať, že uh, trošku, trošku problémy uh, mám s Henrym uh, Bahim, lebo ten po anglicky nevie, ale je to také zaujímavé, že zoberiem si telefón a prekladám to cez translator <laughs> francúzštinu, lebo tam som sa ešte nedostal, ale mm -hmm. Mám priateľa na telefóne a chcem využiť jeho služby, ktorý <laughs> rozpráva francúzsky. Takže naučí sa aj nejaké slovíčko po francúzsky teraz. Ah, asi áno. Keď sme spomínali ten Ružomberok, tak s ním si dosiahol perfektný úspech. Naozaj druhé miesto pred dvoma rokmi. Mňa osobne to prekvapilo, príjemne, naozaj perfektné umiestnenie ako si na to spomínaš? A nebereš to možno, že to ostalo aj také trochu nedocenené, lebo naozaj ten kadr bol čisto slovenský, s veľmi mladými hráčmi. Ty ešte ako veľmi mladý tréner, naozaj fantastický úspech pre Ružomberský klub. Tak, nedocenené. Pre niekoho asi áno, v médiách sa často píše o Dunajskej, o Spartaku, teraz Podbrezová, ale Ružomberok, ani vtedy to nebol až taký boom a pri tom to bolo veľké umiestnenie. Určite áno, keď si pozrieme, za akými mústvami a ktoré mužstva v podstate skončili za nami, za akými rozpočtami a za akým hráckým kádrom, tak musím povedať, že možno toto je historicky najväčší úspech ružomberského futbalu. So slovenskými hráčmi, s úplne iným rozpočtom, Takže tým, že aj e, trénerský štáb bol mladý, tak e, si myslím, že e, fakt e, ten úspech bol veľký. A myslím si, že až časom si to niektorí e, ľudia, či už z klubu alebo majiteľia úplne tak e, uvedomia a ocenia to ešte viac. Lebo to druhé miesto tam bude. E, každý z nás, ktorí sme mali na tom zásluhu, e, vieme, že, e, čo za tým st stálo. A v tej kronike budeme a myslím si, že to, čo si možno druhý neuvedomuje, my si uvedomujeme. Uh, ako som spomínal, veľký úspech, počiarknutý tým, že v ankete Futbalista roka v kategórii tréner si v roku 2022 skončila na druhom mieste za povedzme legendárnym Vladimírom Vajsom starším. Uh, bolo toto takým ocenením, že tak áno, robil som to dobre a ešte ma aj zaujíma, že od koho ťa možno najviac potešila gratulácia za toto druhé miesto? Tak musím povedať, že uh, aj keď som robil prácu, tak uh, ja som vždycky uh, nejak obdivoval uh, trénera Vajsa, lebo je to najúspešnejší náš tréner uh, aktuálne, áno. Takže uh, treba sa o tých najlepších učiť, i keď je svojský. S tým, že byť za takouto personou uh, bolo veľmi dobre známkovanie a myslím si, že to možno trošku výsnie, že som namyslený, ale, ale za tú prácu celého nášho mústva to umiestnenie bolo popravde a, a veľmi ma to teší. Presunieme sa do minulej sezóny. Možno to bude taká trochu nepríjemná otázka, ale... 7. miesto. Bolo až takým veľkým neúspechom pre ružomberský tým, že teda musel skončiť tréner. Ja viem, že to možno nie je úplne otázka na teba, ale ako si to vníma, lebo poviem úprimne, mňa by to sklamalo po takej veľmi dobrej sezóne a v tých podmienkach, aké boli, tak asi by ma to trochu mrzelo a navyše vnímal som tam už v minulej sezóne, že počas toho ročníka to bolo, že nejaké ultimátum, toľko a toľko bodov je potrebných získať. No a mesiac, myslím, že pred koncom zmluvy už bolo jasné, že tam neostaneš. ako vravím, mňa by to mrzelo, ako si to vnímal ty? Tak myslím si, že nebolo jasné, že začnem od konca, že, že skončím, lebo každý nejaký by som povedal špecialista alebo, alebo profi, ktorý sleduje ten futbal, tak vie, že ani tá druhá sezóna nebola až taká zlá, lebo do posledného kola sme bojovali o pohára a to v verku je najdôležitejšie, aby ten prínos peňazí bol z pohára a bojovali sme vlastne so Žilinou do posledného kola, takže tam sa ešte nevedelo vôbec, ako to skončí a moja zmluva bola postavená do konca sezóny, ale ak sa v podstate získa pohára, alebo budeme v tej prvej šeske, tak sa to bude brať ako, ako úspešná sezóna. Hovorím ten jeden zápas nám nevyšiel, ale dostali sme sa o, o, ten pohár, takže z tohto dôvodu si myslím, že nebola vôbec neúspešná pri tom, čo, čo nás čakalo počas nej, že sme hrali Európu. My sme sa dostali cez prvé predkolo, čo bol hlavný cieľ, aby, aby sme zarobili a hlavne, aby chalani si skúsili tú európsku skúsenosť, lebo sme mali mal mladých hráčov. Takisto pre nás celý stav to bola skúsenosť. Plus, ako viete, že, že ten káder bol obmedzený a, a nám vypadlo 6 hráčov zo základnej zostavy, kde tie kde zranenia boli dlhodobejšie. Hej? Že tam boli krížne väzy, boli tam zlomeniny nôh a, a svalové zranenia. Takže hm, by som povedal, tí odborníci vedia, že ako bola poznačená tá, tá v podstate súťaž. A ja musím povedať, že jar nebola vôbec zlá z našej strany, kde sa rozhodlo až v posledných tých zápasoch, že nebudeme hrať v prvej šeske, ale no, si v tej barasla, spodnej, spodnej časti sme na jar podávali veľmi dobré výkony a myslím si, že sme sa dostali vlastne potom od tej poháre až do posledného kola. Takže je to otázka na vedenie, či si to úplne takto zanalizovali dopodrobná, ale ale my určite s tým realizačným tímom o, sme robili všetko preto, aby, aby sme naplnili aj ciele a boli to aj naše osobné ciele, ale niekedy, niekedy sa to nedá až tak ovplyvniť a nebola to že nejaká katastrofálna, katastrofálna sezóna. No, preto som sa pýtal, či to bol až taký neúspech, pretože ako sme vraveli, Ružom Berok pracuje tiež asi v takých trochu obmedzenejších možnostiach, nie je to Slova, nie je to Spartak, nie je to ani Dunajská streda a ono v každej sezóne niekto hore vyskočí a niekto potom následne zlezie. Čiže ani mne sa nezdalo, že by to bol až taký veľký neúspech. Každopádne prišiel ten koniec v Ružomberku, ale zazdalo ti to nové možnosti a možnosť prísť do Michalovec. Áno, tak, tak sa treba na to pozerať. Je to ďalšia skúsenosť. Aj v rozbehnutej sezóne nie je jednoduché nastupovať k mústvu, ale, ale tak sa vyvíja ten tréner a, a hovorím... Uh, každá skúsenosť, možno aj s tými ultimátmi, uh, je to berem tak, že ma niekde môže posunúť. Ja som uh, niekde zachytil, že si mal ponuky z poľských tímov a tie dva poľské tímy, keď som pozeral tabuľku, tak sú teraz na dvoch posledných miestach v druhej poľskej lige. Takže asi to dopadlo dobre nakoniec, že si sa nedostal tam, uh, ale prišiel si do Michaloviec. Uh, tak, uh, myslím si, že uh, ja som bol nejak dohodnutý z uh, podbeskyče Bielsko-Biala kde to fakt v záverečných rokovaniach stroskotalo na tom, že mesto si tam chcelo dať vlastného človeka, ani nie po športovej stránke, ale skôr, aby bol Poliága a, a tak. Takže tam to spadlo. Ja som ďalšie kluby nejak neriešil, lebo v podstate sme so športovou stránkou alebo zo so športovej strany toho klubu sme boli nejak už dohodnutí, len takto to vypálilo a myslím si, že podpisky či určite by nemalo byť na tom umiestnení, kde je. Bo je to veľký klub, ktorý hral aj extra klasu a, a myslím si, že aj vplyvom možno toho obsedenia toho trenerského stavu sú tam, kde sú a, a ja im práve nech sa im darí. A ten druhý klub som v podstate ja odmietol, lebo nebol som stotožnený nejak s tým hráckým kádrom a, a stave, alebo v čase, kedy by som tam mal ísť, takže tam som odmietol chrobri gogov ja v podstate, lebo som aj išiel na tú stáž a neboli to konkrétne veci, ktoré, ktoré by sa dali riešiť. Ako si sa dostal k ponuke ísť do týmu FC Charlotte na stáž? Tak v prvom prípade to bolo o tom, že mám priateľa v podstate v Rili, really, čo je nejakých 200... 250 alebo 270 mil od Charlotte, sa mi zdá, 3 hodinky, tak najbližšie mesto, ktoré hralo v MLS, nám vychádzal Charlotte, tak ten môj priateľ mi hovoril, že, že má tam jedného priateľa, direktora v Independient, čo je vlastne taká, by som povedal, medzi druhou, a treťou ligou v, mm -hmm. v Amerike, tak mi tam dal tú možnosť prísť, zoznámiť sa, dokonca prebehli Uh, cez Skype alebo Meet, teraz neviem presne, sme, sme sa vlastne uh, stretli cez videohovor s tým, že, že sme si povedali, akým spôsobom bude prebiehať ten intership, s tým, že uh, boli veľmi vrúcni, uh, pozvali ma uh, na ten tréningovú bázu, poslali mi jednotlivé session toho tréningov a, a musím povedať, uh, že... Popri tom som prišiel na ten Charlotte, že jedno ihrisko v podstate trénoval Independent a druhé FCB. Mm. S tým, že potom som si ten kontakt nadviazal priamo, priamo tam na tom ihrisku, kde, kde som väčšinou komunikoval s trénerom Tavarezom, ktorý bol Portugalčan a viedol Bečko Charlotte v čom boli možno také najväčšie uh, tréningové rozdiely alebo um, rozdiely v tých tréningových metodách oproti možno európskemu alebo slovenskému futbalu s tým, čo fungovalo v Amerike. Tak ako je známe, to Charlotte uh, chce, chce v tom MLS uh, byť uh, fakt veľmi silný tým, tým, že vytvoril uh, tým toho B, ktorý hrá vlastne Next Pro MLS mm -hmm. uh, súťaž a sú v nej takže tá kvalita tam je vysoká a zameriavajú sa na mladých hráčov ktorých potom budú zo svojho vlastného mústva, aby nemuseli kúpať drahých hráčov, zapracovať do Ačka a videl som tam e, veľkú kvalitu každého jedného jednotlivca. E, technické prevedenie e, bolo výborné, skôr trošku mi tam e, chýbali e, také detailnejšie veci systémové, ale možno práve preto, či už pri e, Šarlódačku a Bečku sú Európania, e, e, talianský tréner a portugalský, aby to do nich dostali a a prvé ovoce sa vlastne dostavuje hlavne v tom B, že sú prví v Next Pro a, a, myslím si, že intenzita na tréningu bola veľmi vysoká a hráčská kvalita takisto. Keď si porovnáme tú takú paralelu, že sme hovorili o troch silných tímoch v Charlotte, tak tri, samozrejme na menšom piesočku, kvalitné týmy sú aj v samotných Michalovciach. Či už je to niekoľko niekoľkonásobný slovenský šampión Žien Hádzanej, potom samozrejme Dukla Michalovce, ktorá má v poslednej dobe výborné výsledky, hrá extra ligu 5. sezónu, veľa fanúšikov, no a samozrejme Zemplín. 9. sezóna, ak sa nemýlim, medzi slovenskou futbalovou elitou. Tak ako možno porovnávaš toto na jednej strane a či si vnímal možno aj v Amerike tam nejaký ten taký marketingový vplyv, ktorým sa snažili prilákať ľudí na štadióny pretože vieme, že v Michalovciach je trochu problém s fanúšikmi na tribúnach, tak či aj toto nejak si obkúka. Tak v prvom rade musím povedať, že mesto Michalovce už len tým, že je to športovým mestom, vnímajú všetci ľudia na Slovensku, čo je veľmi dobré. Hokej veľmi kvalitný, majú tu zaujímavých zahraničných hráčov a a musím sa priznať, že, že už nejaký ten zápas som pozeral v televízii, čo nebol som zvyknutý pozerať, ale... A fandil uh, som Michalovciam Fandil som Michalovciam, uh, Jeden zápas uh, fantasticky odohrali uh, na ľade za uh, no Bratislave. Áno, V Bratislave. A potom trošku prekvapujúco prehrali 4-0 s Bystricou, kde pomer strel bol CCA uh, dvojnásobný Michalovcem, ale prehrali 4-0, ale tá kvalita tam je vysoká a som rád, že že je alebo sú Michalovce tým športovým mestom. A čo sa týka týchto trích, troch subjektov, možno po vzore akurát toho Charlotte by to bolo veľmi zaujímavé takisto tu vytvoriť nejakú tú komuniku, komunitu fanúšikovskú vzájomnú a, a mohlo by to priniesť len a len prospech pre všetkých. Čo sa týka Charlotte, dobre, že sa na to pýtaš, lebo v podstate ten marketing tam je neskutočný a otvorili najväčšie facility centrum v Amerike. Aktuálne možno od januára je otvorené. A mal som to šťastie, že ma tam predstavenstvo Charlotte pozvalo a vlastne urobil mi nejakú tú exkurziu a bol som veľmi prekvapený z tých obrovských priestorov, ktoré boli hlavne vytvárané pre marketing, kde v strašne veľkej v podstate budove stred a oni to hovoria, že takým srdcom toho Charlotte boli stolíky s počítačmi, kde, kde pracovalo 100 ľudí a riešilo len marketing, ale mali vzťahy vytvorené či s hráčmi, či s učiteľkami, ktoré tam boli už pripravené pre hráčov. Takže videli, že... Vlastne My musíme podávať dobré výkony a tu nás sú tí ľudí, ľudia, ktorí to predajú a, a tým pádom tam tá komunita bola fakt veľká a preto tá popularita celkovo športu v Charlotte je veľká. Čiže vidíš to cestu možno v, takej, v takom spájane, nie zbytočnej segregácii? Určite áno, uh, netreba to oddelovať. Uh, fanušik uh, Michalovec je, by mal byť len jeden, lebo tu žije a, a musí uh, v podstate odporovať tým svojimi, tým svojimi hlasivkami, myslím si, každý jeden šport. Poďme teraz to, trochu ešte zabrnúť aj do tvojej hráckej kariéry. Uh, ty si rodák z Martina, ako sa hráč, respektíve Chalan, ktorý začína hrať futbal v Martine, prepracuje cez, videl som tam české hranice, myslím Turany, až k Bratislavskému Slovanu. Tak áno, vyrastal som v Martine, kde uh, sa založili športové triedy, kde sa robilo na vysokej úrovni kde sme sa v podstate dostali do dorasteneckej ligy a tým pádom ten základ sme mali veľmi dobrý, chodili sme do zahraničia a následne sme prešli do, ako mladí už aj k tomu martinskému futbalu, kde sa hrala v, aktuálne vtedy nejaká tretia liga. No a nejaké tie skúsenosti boli, ale vždy som mal nejaký ten cieľ, že ak si to tak dobre pamätám, že chcel by som si zahrať ten taký profesionálny profesionálny futbal a to je veľmi dôležité aj pre našich hráčov vždy, aby mali motiváciu a cieľ že si zahrať aspoň tú druhú lígu Slovensku že keď to už robím, tak nech profesionálne za dobrý klub no a paradoxne musím priznať, možno ty to ani nevieš že najprv v podstate som dostal ponuku ísť na skúšku do Senca mm -hmm. kde tiež hrali druhú lígu kde boli majiteľia z Nemecka tak som mal aj od Valoviča v podstate ponuku tam prísť na skúšku, ale ten klub mi nejak nesedel z toho dôvodu, že ja som akurát maturoval a dozvedel som sa od Ľuba Michalíka a ďalších hráčov, že proste oni ťa ani nepustia na maturitu a tak a ja som vždy chcel si najprv tieto veci dokončiť a myslím, že je to dôležité, tak som odozdal na druhý deň kľúčik tomu Arigonimu, čo bol športový riaditeľ, že ja idem, že ja idem domov. No, tak som potom hrával po roka v Čiamničke a vedel som, že chcem ísť na vysokú školu do Bratislavy a, a prišla, prišla ponuka za uh, trénera Jankecha, uh, ktorý, ktorý vlastne slovám bol takisto v druhej lige, že by som prišiel na skúšku. A Musím povedať, že to bolo také zaujímavé, že prišiel som na skúšku zo 4. ligy, tretej ligy a, a do Slovanu a, a celkom som sa tomu trénerovi zapáčil, za čo mu ďakujem a, a bolo to také zaujímavé, že, že na tú skúšku som prišiel a e, po jednom zápase s Báčom sa mi zdá to bolo tak to bolo všetko v poriadku, ale tak ja som nevedel, som bol chlapec Martina z dediny, kde som ešte predtým hrával, že tak som išiel na internát, lebo som už chodil na tú školu a myslel som že sa neozvali, tak nič. No, tak som viedol ten študentský život, taký, ako sa vedie v Mlinskej a, a na druhý deň mi volá Švehlík po takej dosť ťažkej akcii, ktorú sme doci. mali na vysokej škole, že zajtra hráme proti Interu na umelke v podstate. No, reku musím sa priznať, že vtedy som vlastne za celý deň nič nezjedol, lebo som len vyvrátil. No tak sme šli na druhý zápas a vyhrali sme 1-0, ale musím povedať, že Inter bol lepší, ale tých 90 minút bolo asi najdlhších a najťažších pre mňa, nejak sa to zvládlo. No a po tom zápase vlastne mi povedali, že by chceli so mnou akože uzatvoriť zmluvu. Tak, tak som sa ocitol v a potom už moja kariéra v podstate išla cez Slovan, Petržálku, Čechy, Maďarsko, Rakúsko, Slovensko, takže takýmto spôsobom tak... Také zaujímavé to bolo. Keď si spomenul tú párty, tak ju si si vlastne otrpel potom dvakrát. Tak áno, otrpel som si ju deň predtým, v 39-ke sa volal ten klub niektorí poznajú, veď z východu som, som mal aj do spolužiakov, takže s nimi sme to tam nejako oslavili a, a musím povedať, že sú to fakt pekné spomienky, že, že ten mladý organizmus ešte dosť toho zniesie, no ale teraz si to neviem predstaviť. Berieš to ako takú zrážku osudu, že vlastne Slovan, veľký pojem, vtedy vypadol do druhej ligy a paradoxne tebe to pomohlo, lebo si sa mohol dostať práve do takéhoto veľkého týmu. Tak to hovorím, že, že že ten cieľ, alebo te nejaké sny by mali mať aj terajší hráči, ale zase neprehnané, že chcem hrať hneď v Chelsea alebo aj neviem v Realme Madrid. Ale ja som si dal menší cieľ, ale v podstate chcel som hrať za uh, dobrý klub a mi sa to podarilo, že hneď sme vlastne uh, od zimy som tam bol, na jar sme vlastne vyhrali, tu, pardon, druhý sme skončili, vtedy postupovali Košice, Senec a Slovan, takže sme postupili do ligy a ten sen sa mi vlastne splnil, takže treba si ísť za tým svojim cieľom, ale človek musí k tomu jasná vec priložiť tú ruku, aby to dosiahol a vždy, vždy je tomu, tomu cení. V sezóne 2008-2009 sa stal Slován majstrom a ty si tam pôsobil, aj keď si bol myslím, na hostovaní v Petržálke, tak dostala sa aj k tebe nejaká medaila? Tak áno, tak vtedy v podstate jeseň som odohral za Slován majstrovský. A a tým, že sa vtedy e, prechádzalo, pretransformovať vlastne Petržálku so Slovanom a, a takisto e, majiteľ Motrik tam pomaličky vlastne išiel, tak tá výmena tých starých hráčov prechádzala cez tú Petržálku. Ale musím povedať, že tá polsezóna e, v Petržálke mi dala najviac a o toto bolo krajšie, že v podstate petržalka s mladými hráčmi sme sa vtedy v podstate predali, keď e, dostal som návrh novej zmluvy na ďalšie tri roky tak nám dala strašne veľa tým mladým hráčom a niektorí boli reprezentanti. A, a určite je to, je to taký dobrý vzor aj pre, pre terajšie kluby, že, že tí mladí hráči proste musia dostať tú minutáž, aby, aby mohli napredovať. Keď si to spomínal, a spomínali sme tú sezónu, tak v tom období aj je... To nebolo také dominantné, nebol tam dominantný Slovan a potom ďalšie týmy. teda aj tie tituly získaval Žilina, Slovan. myslím, že ešte aj predtým Petržálka nejako no. tesne. Uh, bola vtedy liga vyrovnanejšia, ako je dnes? Lebo keď sme sa bavili o tom hokeji, tak teraz sa nedá, dá sa polemizovať, či je liga najlepšia v histórii, to možno nie, ale určite je najvyrovnanejšia, hokejová súťaž najvyššia. to vo futbale je to trošku mi príde akoby práve naopak. Tak myslím si, že vždy v tých sezónach sú nejaké podmienky alebo sa inak vyvíjajú tie sezóny, či už tie mústva buď hrajú poháre, to má veľa aspektov, ktoré to môžu ovplyvniť, ale, ale najväčší asi rozdiel bol v tom, že, že bolo veľmi veľa takých skúsenejších hráčov a tí mladší sa tam dostávali trošku ťažšie do tých zostáv a najväčší rozdiel bol určite tej fanušikovskej základni a derby, ktoré sme my hrávali, hej, že tam bol ešte Inter, Petržálka a Trnava, vtedy Dunajska až tak nebola hneď tam, keď som hrával tú ligu za Slován, tak tam boli pochody proste, kde 5-6 ľudí pochodovalo Bratislavou, Trnavou a, a toto, toto možno dalo tomu taký väčší cvenk a, a tú rivalitu, kdežto tu na to až tak nevidím v týchto sezónach, ale zase prišli nové mústva, ako je Podbrezová, ktorá hrá veľmi zaujímavý futbal. Žilina si dlhodobo udržiava tú svoju výkonnosť tej dravosti, rýchlosti a mladých hráčov, takže tá liga sa nám vyrovnáva a tým môže byť zase zaujímavá pre divákov. Spomínal si aj zahraničné pôsobiska, V nejakom rozhovore si hovoril, že najradšej spomínaš na Nereďazu, že tam si zažil také najlepšie obdobie, čo sa týka tých zahraničných klubov. Možno prečo to tak bolo? Tak týmto bolo, že, že to zázemie toho klubu bolo veľmi dobré a musím povedať, že trénera Senteša, ktorý pôsobil aj v zahraničí a pracoval so zahraničnými hráčmi, tak bolo veľmi dobré, vedel s nimi pracovať. A a keď tak zoberiem celkovo aj ten mimo futbalu život, tak v Maďarsku sa fakt ten futbal posunul a, a bolo cítiť, že si tam či fanúškovia, alebo klub vážia hráčov viac ako na Slovensku. Takže z tohto dôvodu si myslím, že mali sme veľmi dobre vytvorené podmienky na to, aby sme sa cítili ako hráči v sezóne 2009-2010 si pôsobil v Slovácku, v Moravskom týme v Českej republike. Ten tým pôsobí dlhodobo v najvyššej českej súťaži, ale väčšinou napomedzi nejaké jeho stredného umiestnenia, nižšie v tabuľke, ale v posledných rokoch sa veľmi zdvihol. Aktuálne je piatý, v posledných troch rokoch za každým skončil do piatého miesta. Čo možno hovoríš na to, že tento tým takto narastol? Lebo problém s ním majú aj či už praské týmy, Plzeň, naozaj je to veľmi nepríjemný super. Tak myslím si, že určite sa tam veľmi dobre pracuje na výbere hráčov. Kdež to musím povedať, v sezóne, keď som tam ja prišiel, sme mali trošku viac tých problémov. Zložiť ten tým skladal sa na poslednú chvíľu. Dokonca ja som tam mal v prvých zápasoch zlomený nos, keď si pamätám. Takže tá sezóna sa nerozbehla dobre. My sme dokonca prehrali v pohári a čo sa nemalo prehrať, takže bola nejako ovplyvnená tá sezóna a terajšie výsledky či už v Európe alebo v líge dlhodobo Slovácko patrí do tých by som povedal prvých šest tímov v Českej líge a, a to zázemie je tam veľmi dobré, fanušikovské zázemie, aj podpora je obrovská lebo aj v mojich časoch to tak bolo a panuje tá atmosféra taká istá, že oni tam vedia predať proste 3,5 tisíca pernamentiek už pred sezónou. Takže keď som tam podpisoval zmluvu, mi ukázali číslo 3,5 tisíca predaných pernamentiek, no tak jasná vec, že som sa tešil, tešil ako futbalista na to, že budeme hrať vždy pred 5-6 tisíc ľuďmi a, a fakt to bolo fajn a tí, tí ľudia sú tam za, za to vďační, že hrajú lígu. Toto to, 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 to bolo na tom také pekné. No už to musí byť veľká motivácia. Uh... Vrátim sa teraz k jednej veci ešte tak na záver, že zda sirodákom z Martina spomínali sme Michalovce ako mesto športu. Nemrzí ťa, že Martine teraz momentálne hokej padol vlastne až do tretej najvyššej súťaži súťaže futbal dlhodobo mimo prvé dve top súťaže. Ako toto vnímaš? Tak Martin bol bolo mesto, ktoré, ktoré malo v podstate všetky športy. Od boxu, hokeja, futbalu, hej, chodilo 10 tisíc ľudí na zápasy, takže e, bolo to zapričené tým, že okolo futbalu a celkovo športu boli strojárne, ktoré vedeli e, v podstate či už zohnať hráčov, ale hlavne finančne podporiť ten šport a aktuálne to mesto sa nestáva tak e, k, tomu, e, k tomu, aby, aby ten šport tam e, mohol v podstate existovať na vysokej úrovni. Ale zase musím pochváliť funkcionára futbalu, že, že, teraz Fomat, Fomat Martin on začal taký projekt vybudovania viac mládežníckých družstiev, ako bolo zvykomy, keď je tam dosť tých mládežníckých družstiev, ale vznikajú tam štyri dorasty, kde možno poznáme, poznajú ľudia Mišo Hanek, ktorý pôsobil aj v lige tak e, to tam zobral ako koordinátor a koordinátora, manažer toho všetkého a, a už teraz pomaličky tie výsledky sa vyskytujú v tom, že, že budú chcieť tiež tam vytvoriť akadémiu, ako je tu na Michalovciach. A, a takisto e, Ačko e, zobral Noroguľa e, Aďov brat, ktorý pôsobil so Staňom, takže aktuálne e, chcú ísť e, tou filozofiou mladých hráčov a chcú viac zapracovať hráčov možno tých starších, ktorí hrali lígu niekedy predtým a, a zapracovať ich do martinského futbalu. Takže dúfam, že, že bude lepšia budúcnosť a, a ten hokej je to škoda, lebo musím povedať, že Martin bol takým hokejovým mestom. No, tam bola veľká fanúšikovská základňa, takisto víta z kontinentálneho pohára. Uh, ešte keď sa vrátim k jednej veci, prestúpil si v mladom veku do Bratislavského Slovana, podobne ako Matúš Vojtko odišiel z Michaloviec do Slovana tiež 21-22 ročný. Čo by si mu poradil? Alebo čo by si ty teraz, 39-ročný Petr Struhár, poradil Petrovi Struhárovi, keď mal 20-21-22? Tak ja som sa hlavne... Uh, ani možno uh, by som si nič neporadil, len... Tam, tam bola taká vec, že keď som prestupoval do toho Slovacka, ja som dostal návrh zmluvy na ďalšie tri roky a sami vieme, že aké to obdobie, obdobie bolo. Mal som dobrú polsezónu Petržal, kde sme 7 zápasov nedostali gol, 9 zápasov sme neprehrali, takže tam sme mali fantastickú šnúru za trénera Hypa, tak tam tá ponuka prišla a možno tá kariéra moja by sa trošku inakším smerom smerovala, keby, keby napríklad som prijal tú zmluvu a predložil Slovania, ale my sme takisto mali hráčov, ktorí vedeli dať 10 golov v Českej lige a prišiel na Slovensku a dal jeden gol do Slovanu. A aj bol to kvalitný hráč, ale proste to prostredie nie je jednoduché pre tých mladých hráčov a je to o tej osobnosti. Takže určite možno je to viac o komunikácii a v dnešnej dobe sú aj nejakí psychológovia športovi, takže možno takýmto nejakým mentál, mentálnym tréningom v dnešnej dobe by som asi tak poradil tým hráčom. Stalo sa ti, že keď si prišiel niekedy do kabíny, nemusíš menovať samozrejme, bol tam aj že taký nepríjemný hráč, možno hlavne v tých takých uh, veľkokluboch, lebo viem, že Jan Koller hovoril o tom, že keď prišiel do Sparty a začalo sa mu tam dariť, tak trochu horcígl na ňo pozeral bokom a sa tak, mu to nepáčilo. Musím povedať, že možno niektorým uh, to bude uh, známe, uh, známe mena, že, že ja som akurát sedel medzi takými uh, osobnosťami, že po pravici som mal Maťa Ševelu, ktorý ma nieraz topil v bazéne. Po ľavej strane som mal Peťa Polgara, ale z tej kabiny taký najväčší šéf a taký, keď povedal niečo, že ty sopliak, prečo, keď je aj pol metra za čiarov, nehráš, keď to tréner nepovie, že v podstate bol Rastio Tomovčík a ten sa mi zdá je odtiaľ to niekde z Michalovec. Takže Rastia si tak berem, že tam to meno mi rezonuje, že ten mi robil najviac zlé. Hej. <laughs> tak snáď ho v Michalovciach stretneš a si to vy rozprávate. <laughs> Á, nie, nie problém. <laughs> na záver sa stále pýtam, čo máš najradšej na športe, ktorý robíš? Uh, tak v prvom rade ten futbal je neskutočný fenomén a mal by sa hrať pre tých fanúšikov, ale, ale berem to tak, že je to kolektívna hra a a sila dať ten kolektív do jedného celku a ťahať, tak asi to sa mi na tom najviac páči. Ďakujem veľmi pekne, že si prijal naše pozvanie. Prajem veľa zdravia, veľa úspechov a pohody v osobnom živote a hlavne nech sa ti podarí zachrániť MFK v najvyššej súťaži. Ďakujem. Vážení diváci, to je všetko zo štvrtého dielu podcastu Športovo, nešportovo. Tradične pre vás máme aj súťažnú otázku, v ktorej sa pýtame teda čo uprednostňuje tréner Peter Struhár, či je to víťazstvo 1-0 alebo 5-4. Odpovede zasielajte na mail podcast No a my sa tešíme na ďalšie časti, ktoré budete sledovať spoločne s nami.